Ahoj, volám sa Polina a toto video bolo úplne generované pomocou umelej inteligencie. Konverzia webovej stránky je o premene vašich návštevníkov na zákazníkov. Či už ide o nákup, prihlásenie sa na odber noviniek alebo vyplnenie formulára, kľúčom je optimalizácia vašej stránky pre čo najlepší užívateľský zážitok. Uistite sa, že vaša stránka je ľahko navigovateľná, rýchlo sa načítava a je priateľská k mobilným zariadeniam. Ak načítanie vašej webovej stránky trvá viac ako 3 sekundy, môžete stratiť 50% potenciálnych návštevníkov. Rýchlosť je dôležitá. Silná výzva k akcii vedie vašich návštevníkov k tomu, aby podnikli kroky. Používajte jasný akčný jazyk a uistite sa, že vaše tlačidlá vynikajú. Ukážte skutočné recenzie a svedectvá zákazníkov na budovanie dôvery. Ľudia sú viac naklonení konverzii, keď vidia, že iní mali pozitívnu skúsenosť. Používajte nástroje ako Crowdy AI na poskytovanie personalizovaných odpovedí návštevníkom. Okamžité odpovede a prispôsobené odporúčania môžu zvýšiť pravdepodobnosť predaja až o 30%. Kontaktujte Crowdy AI, aby ste zistili, ako môžeme zlepšiť konverziu vašej webovej stránky.